Takže čus ľudia, vítajte u tohto dielu. Teraz tu moje nastroje ja. Takže čus. A vypnem to, lebo mi to brutálne laguje, takže... OK, takže... Ako vidíte, takýto meč a mám to nemôžem. Takže očkom vypnem, očkom zapnem, takže vypnem. Čo je na tomto zaujímavé? Buff. Na tomto, že tu behám a mlátim do zombíkov, do creeperov. Čo je na tom zaujímavé? No predsa nič. Zabiť Endermana. Ale takýmto mečom? Wow. Alebo som si všimol, čo pridali nové v tom, že sú tu, takto sa dajú vyrábať raketky, že dáte, sem si dáte, čo chcete, creeper, napríklad, aký efekt toto bude mať. Ja si dám napríklad creeper hlavu. A má to. A tu sa dajú meniť farby, bla bla bla. No a kúknite. Tu si dám meno napríklad. Raketa. Dr. Takže. A dám make. Tu si ešte takú moc. To nechceme. Vidíte? Oh, shit, ja som zabudol. Vidíte, to je flying, že akým sa to vyletí, takže... Tak. Make. Nic ste nevideli. Tak. Teraz mi to ladilo. Tak ešte. Vidíte, vytvorilo sa to... To vybucha. No počkať. Pustím. Aha, to robí takúto hviezdu. Potom keď to buchne, ešte to robí také dva efekty. No, takže, robí to asi... Nebo ten powder. Robí to asi takéto. A potom to sa takto ešte zafarmí. Vidíte? Teraz sa to ešte zafarbí. Na zeleno červená, tak. Na žlto. Tada. No. Takže. Tu by asi potom tu. Ne. Nebolo všetko. A ak ma nepočítaj, tak teraz napíšem. Dám si survival mod. Hejte polikaz? Oh my god! Nech ma! Oh my god, som myslela a... Takže, ja tu mám ešte na to jeden vynález. Toto. Funguje to, myslím. Oh my god, aha. Tak toto bude problém. Prečo? No. G. Aha. Ako by to má fungovať? Ups, už to funguje. No a dosť to laguje svet. Vidíte, hoci kto tam stojí. Oh my god. Laguje mi to, takže... Tak už to zastavím. Pomoc.
A počkaj, ja mám survival, to neviem, nech má. Keďže tam je looting 10, tak do toho hádže. Toľko veľa slime. Vidíte napríklad, zabil som 3 slimeov, 20 slime bolo, takže je to dosť nevýhodné. Kus ľadu. Fast. Tým usins to není a je to dobré. Aj na creeper pomoc. Ja sa tam stopnú, že si dáte. Toto je fascia na mobov. Že proste... Najmä na zombíkov, takže choď. Väčšinou to býva takto zapojené, myslím. Malo by to bývať takto zapojené. Redstone torch. Tu blok. Malo by sa to točiť, ale neviem, prečo to nechcem. Takže preto to mám takto. Ale keďže sem položím teraz redstone torch, redstone torch sa vypne. Takže... Teraz by sa ten vlačík mal rozbehnúť. A tak nie. Musím napustiť. Tento redstone bolo to robí. Aha, to má také zaujímavé. No, toto. Keď počujete také zvuky, ako keby láva, no proste. Tak to je proste tým obvodom od tom, že proste on proste sa preťaží ako reaktor, ako v tekite a on proste buchne. Chápete to? Exploduje, vidíte? Ja len to ukážem na zároveň v praxi, takto. Hop. Počkajte, musím byť pod tým. Takže takto. Hop. A to celé sa vypne, lebo tá redstone torch už nevláda, ale bol by iný prípad, keby to bolo takto, myslím. Jops, to by už svietilo. Takto sa vypne a takto neviem. Takto svieti. Takto nejde. Takže takto by mala ísť. Skras. Nie, nefunguje tak. Počkaj. Že... Áno, presne tak. Že toto je negatív. Negatívka. Redstone. Vidíte? Tak ja proste môžem takto vypnúť redstone torče. Tak to môžem normálne. A tak! Takže... Proste